Zdravím vás zo severu Norska, z ďalekého severu, zhruba 3200 km zo Slovenska. Máme tu dlhšie video, moc na YouTube nedávame takéto dlhšie videá, nikdy na to nebol priestor ani čas. Teraz tu máme chvíľku času, tak som sa rozhodol niečo natočiť. A v podstate chcel by som tak nejako skrátke vysvetliť, že prečo v Norsku sme, odkedy sme tu, čo tu konkrétne robíme a tak ďalej. Takže začali sme riešiť otázku ťažby a keď sme boli niekedy v nejakom 2021-2022, bolo to tesne pred vojnou Rusko-Ukrajina. Chceli sme ísť niekde pred zo Slovenska na nejaké lepšie ceny, aj keď tedy na Slovensku a Česku neboli zlé, ale chceli sme mať nejakú stabilitu, hej, proste dlhodobo nejaké udržateľné ceny, kde sú proste roky dobré ceny, je nejaká krajina s nejakou stabilitou, hlavne aby tam bola bezpečnosť a aby platilo to, čo sa tam povie, hej, teda zo strany tej vlády. No a v podstate my sme dovtedy ťažili. Niečo sme mali v Čechách, niečo sme mali tak rôzne roztrúsené po Slovensku, nebolo to nejaké zoselené, hej, boli sme na bioplynkách, tak proste všade možne sme ťažili. A avšak potom sme teda dostali nejaké to nutkanie presunúť sa a mali sme rôzne ponuky, bolo to nejaké Macedónsko, aj Paraguaj sme vtedy riešili. Čo tam ešte také bolo? Grécko, a také rôzne všelijaké krajiny. Jednak to bolo strašne ďaleko a druhá vec, nebola tam nejako riešená tá otázka tej bezpečnosti. Aj keď možno teraz už tam v tých, nehovorím, že v týchto konkrétnych, ale v iných krajinách, kde sme vtedy rozmýšľali ťaží, tak vtedy to nebolo úplne OK, hej. Napríklad ten Paraguaj. No a v podstate kolega mal určité väzby a nejakú rodinu tuto na severe Norska, zhruba 500 km odtiaľ, kde sme aktuálne. Tak sme to v podstate nejako začali riešiť, procesovať, zistili sme, aké sú tu ceny a tak ďalej. Zistili sme, keď sme tu prvýkrát prišli, že niekto sa s nami nebude ani baviť a potrebujeme, aby sme mali teda, keď chceme riešiť nejaký biznis, tak norskú spoločnosť, hej. Je to v podstate ezeročka ako u nás na Slovensku, ale bez toho, aby sme to mali, sa s nami nikto nebude ani baviť. Či už to nejaké prenájmy, hej, alebo nejaké fixy cien energií a tak ďalej. Takže v podstate potom sme začali riešiť firmu. Kúpili sme vytvorenú firmu, teda už hotovú firmu, nech nemusíme čakať na všetky tieto procesy. No a následne sme sa dostavili do Norska už s hotovou firmou a mali sme na severe v meste Alta riešiť ťažbu. Boli sme tu v podstate vtedy asi 7 dní, boli sme pozrieť nejaké priestory a tak ďalej. Bolo to úplne ináč, ako nám prezentovali na diaľku, teda mala tam byť nejaká elektrika, malo to byť, ako tak to malo vyzerať, ale vôbec nič z toho nebola pravda, takže by sme tam tu ani ťažiť nemohli, lebo tam nebol dostatok elektrickej energie. Následne sme sa dostali do takej, takisto po známosti, do takej zhruba 300 m2 haly, kde sme mali vtedy okolo, bolo to do 100 kW energie. Maličká farma, naozaj len pár strojov, ale v podstate to bol nejaký ten náš prvý kročík k tomu, aby sme tu začali vôbec v tom Norsku niečo robiť a aby sme vedeli, ako sa odraziť a tak ďalej. Takže aj keby je to len 15 strojov, tak my sme boli za to vďační, lebo sme teda chceli začať a ísť niekde robiť niečo viac a viac. A následne, keď sme v podstate toto miesto hneď zaplnili, ako sme ho spravili, tak sme hneď doviezli aj stroja z Aplisa, takže sme v podstate hneď začali ťažiť. No a súbežne s tým sme riešili niečo nové, lebo sme vedeli, že toto je málo, tu už sa vyššie elektrické energie nedá dostať do tohto miesta, tak sme začali riešiť hneď niečo nové, súbežne s tým. Mali sme celkom dobrého norského advokáta, ktorý nám s týmito vecami pomáhal a v podstate pomáhal nám s celou tou spoločnosťou a teda aj hľadaním nejakých priestorov. My sme hlavne hľadali priestor, kde je aspoň 400 kW, kde môžeme teda dať 100-150 strojov, nech to môžeme zapnúť a potom do budúca niečo budovať. Vlastne proste potrebovali miesto, kde to spravíme, donesieme stroje a môžeme ťažiť a potom môžeme zase riešiť ďalej, hej, lebo nájsť tu miesto proste, kde je na jednom mieste 1-2 MW je buď také tu není a keď aj je, že by ste si ho eventuálne mohli vybudovať, tak to sú naozaj, keď sa bavíme o takýchto kilowatoch až skôr megawatoch, tak to musia byť, alebo teda nemusia, to sú vyššie stovky tisíc eur, až niečo cez milión, takže
A do tohto sme sa až tak na začiatok púšťať nechceli. Takže nejako tak. No a následne sme teda súbežne hľadali miesto, až sa nám podarilo nájsť miesto, kde sme mali na začiatok prisľúbených nejakých 250 kW. Ak vás toto video zaujalo, napíšte komentár a môžem spraviť teda nejakú druhú časť k tým ostatným miestam, hej. Teraz som skončil niekde zhruba v roku 2023 a teda môžem dorozprávať ten 3., 4., 5. rok, ako sme sa tu ďalej vyvíjali, pokračovali, ako sa tu celé dialo a tak ďalej. Takže ak vás to zaujíma, dajte nejaký koment alebo like a dotočíme pre vás túto druhú alebo aj tretiu časť videa, ako sme sa teda začali v Norsku stávať na vlastné nohy a ťažiť.